Sme vo svete. A tak som si hovoril, že keď sme v tom svete, čo keby sme sa modlili? No veď čo spomenúť vo svete, ak nie meno veľkého Ježiša Krista? No, čo hovoríš? Aký chlapec, ahoj! Len mi kývajú, je to sen? Určite tebe kývajú. No určite tebe kývajú. Čo, pozri, to je neuveriteľné. Zdar chalani, my tu natáčame v Ostrave, viete? Teraz sa stanete súčasťou nášho projektu. To je super. Tešíme sa, veľká vďaka. Jo, pojď. Ďakujem. Majte sa. No teraz im zase kývaj. Vlado. Konec? No, A Vlado. Keď on sa na mňa tak pozerá. Mne sa z toho točí hlava. Zdar kolega, čo dneska hráte? My tiež hráme, viete? Všade je toľko ľudí. Jo, to je dobré. No to na bazáre musíte, nie? Kade?